keď jej plány na nový život zlyhávajú. Neviete, kedy otvoria tú tanečnú školu? No, pokiaľ viem, tak nikdy. Zasiahne osud. Vypadlo vám to, keď ste odchádzali. Poslali vás sem z agentúry? Hľadám pomocnicu. Môj otec je trochu svojský. To som si už všimla. Sledujte romantický film. Teraz sa už od tejto ženy nepohnem. Kým budem žiť? Rosamunde Pilcherová, Argentínske tango. V piatok o 20:30 je na doma. Vyhradené pre lásku.